toto je tá vec, že nepozeraj soundry dole. Keď nechceš ma zavrať. Môj guide sa ani nekúka, len ide. On si myslí, že ho ma tiež zavrať, lebo mi to hovoril, že nemá sa pozerať dole. On dole, keď som kupoval lístky, tak sa ma pýtal, že či som dobrý walker, chodec, pretože musíme stihnúť do 6. byť naspäť pre nejakú slávnosť večernú s nejakými sviečkami. Ja hovorím, že som dobrý walker. Moje meno je Walker. Musím sa opýtať môjho guida, že či nemá nejaké korene v Čechách. Podľa mňa má. No myslím si, že táto šatka mi dneska zachránila krk. Alebo doslova krk. Alebo by som bol spálený jak svin. Excuse me, we have some necklaces, a ring, rings, knives. Many things, but... We have also scarf handmade. Okay. And no tax in our place. That's okay. Right. Yeah. When we finish, Mr. Suleiman... No, duty back, free zone, hey? Huh? Duty free zone. Duty free. Duty free, like an only airport. Yeah, yeah. Thank you, bye. We'll be back. Že sa tu neplatí žiadna daň a že kúpou týchto produktov podporíte, no, blabla, odvosti samozrejme. Napríklad kúpou členstva na tomto kanáli na kofičku podporíte mňa, hej? A ja si to normálne kúpim za to aj pivo, je mi to úplne jedno. Takže nemusíte sa bať, že by to išlo do zlých rúk. Už mi to padá, mám taký pocit. What's your coffee type? Sorry? What's your coffee type? What do you drink coffee? Without sugar, with sugar? Espresso. Oh. Medium sugar. Medium sugar. To sme išli a on ma na schvál zabavil, že ja kúpiem kávu, blablabla, pozeral sa do zemi a potom, že otoč sa, tu je tam monastery. OK. Ja keď som sem išiel, tak som v duchu premyšľal, vysielal som taký pozitívny signál, že potrebujem dobrého guida. Že to je vlastne alfa omega úspechu tohto videa, že proste máš guida, ktorý je sympaťák, nebojí sa kamery, dobre rozpráva anglicky, je mu rozumieť a robíš si z toho srandu celé. A presne takého som dostal, takže... An'am bi wasl khalifa hadha waqtuhu yakfi min al-hujran ma qaddtuhu. What did you say? I see an'am. Give us a coffee what we like. Oh yes, to please. To beer or not to beer, where is the beer? Our coffee is the beer today. Okay. Medium sugar. Two coffees, please. For two gentlemen here. OK, že tuto mám dávať veľký pozor, lebo toto je prírodná nejaká... And you see King Hussein? Nejaká jaskyňa, yeah, proste. Brutálna. Takže pozor na to. Abdullah the second. Lodva v tom niečo vidím, ináč v tomto. Dúfam, že to nie je až také smiešné, že to mám nakryl. Dobre, máme špeciálnu arabskú kávu. I said we have special Arabic coffee. Medium sugar. Sugar is inside? Yes, with the coffee. With the coffee, yeah. Mixed with the coffee. What is the taste? This is coffee with cardamom. Cardamom? Yep. Water with sugar. After bowl, they put the coffee. Mám tú istú kávu, ako som mal v tej kaviarni, alebo teda v tej reštike, čo za mnou prišiel ten majiteľ. Presne taká istá vlastne chuť. Pýtam sa ho, že čo je to, on mi povedal, že čo to je, ale ja neviem, čo to je, takže toto možno bude v titulkoch, ak to preložím. Musím to opraviť, lebo on mi práve hovorí, že v zime je tu normálne sneh, že je tu minus 5 stupňov. Ja som povedal, že tu nesneží, že tu len prší. OK, I thought here is just 15 or something like that. No. Because every year we have snow in January, in February, in March, sometimes in December. Okay. Občerstvený kávičkou a vodičkou. Hovorí mi Saleh, že môj guide, že či máme vojnu u nás na Slovensku. Hovorím, že nie, že nemusíme ísť, že máme na to. A on, že oni tiež nemajú už. Ale že on bol na vojne a hneď ak skončil, tak skončila vojna. A že či viem prečo, hovorím, neviem. Lebo že čakali na ňo. Jak je v dobrej kondícii, chalan.
Toto tu vyzerá, že sme uprostred úplne, že ničoho. Človek by povedal, že už tu nemá, že už tu není kam, kde a kam ísť, ale stále ideme. Tu sa ozaj môže nakrúcať hociaký film. Od Vinetu až po Mission Mars. Mashallah. Welcome. Oh my God. The gate of the the viewpoint, eh? Že dvere na, na výhľadňu alebo brána k výhľadni. Začudujem, že tá pani ako vo veku sa sem dostala asi po svojich. A myslím, že ona musela vyraziť fakt, že 7 ráno. Wow, čo ti mece? Čo ti mece? Hello. Keďže ja mám zavratie, aké mám, tak... OK, tuto sa až tak nedá veľa strbať. Oh, Pirát z Karibiku. Hi. How are you? Good? Very good, you? Fine, thank you. Typek si nevyberá úplne najľahšiu cestu. I'm not sure what I'm going to do. I'm going to do. His name Auda so famous name in our country in Jordan. Oh nice. Most of the victims called their sons Auda. Glad to be here. And Auda so famous in the Great Arab Revolt. Okay. Headed by Sharif Hussein bin Ali. Ty kráso, tuto mám už zavrať. Oh. With Mr. Auda bin Tayeb and the Sharif Hussein bin Ali. Toto není pre mňa, ale akože monstrózne. Wow. Tu bolo písané, že no drones, ale tak tuto by sa akože dron. Brutálne hodil. Zastava. Zastava, vej. OK. OK, normálne. Človek je na môj povel, sleduj. OK. You know, oxide, iron oxide. Oxidation, like from, yeah. This is a knife, Bedouin's knife. They had to put this one for the belt. They had to put in the belt like this. And use it not for people to kill people, no. To kill goats. Use it, yes, close to make food. To make this is an aborečka. Yeah, to make zarb under the ground. Nice to meet you. Nice to meet you. How are you? Andrew. What's your name? My name is Auda. Glad to be here. I'm happy because you are here. Nice to meet you. Thank you. Welcome. This one of a team with double heads. What is the value of of that? I the know. Small one is the most valued. Nabataean's currency before coins. Hovorí, že to sú peniaze toto. The Nabataean's currency before coins. Okay. They had before gold, silver, copper, bronze and iron. Before this, no. Before, yes. Really? During Nabataean's. Okay. And they had two types of currencies. Okay. Currency, they had to use it outside of the kingdom. Okay. And inside. Like me, we have communism, no? Outside of the kingdom. Outside of the Nabataean kingdom, they had to use the coins. We with, have Boni, the no? coins with double heads. Outside of the kingdom, they had to use the coins with double heads. You know, the coin had two faces. Okay. No, toto keby bolo niekde akože vo vyspelej krajine, tak sa toho nemôžete ani dotknúť, ani nič proste. A tuto je to niekde s nejakou baterkou, ty vole. Na nejakom kameni, ty vole. My sa rozprávali, že všetci tu fajčia, a on hovorí, že či mu dá cigaretu, tak mi hovorí, že vidíš, všetci chcú fajčiť. So I enjoy. I quit last year. Hovorí typek, že hen tam hore, je nejaká hora, kde sa dá dostať jeepom, že sa tam ide normálne v pohode. Týmto smerom je Izrael, Gaza a tieto veci. A tam tá vec, túto tá, tak to je Malá Petra sa tomu hovorí a tiež to má nejaký arabský názov, ktorý som si nezapamätal. Viac vás ničiť nebudem týmito vecami.
Viete, čo je tu najväčšia sranda? Že tu je internet. Tu je, chápeš, niekde úplne uprostred prdele. A tu je 4G, dve paličky z L4. Neuveriteľné. Dobre, takže guide hovorí, že toto je vlastne bola taká ako vojenská základňa. Tam bola väža. Vlastne týmto smerom je Izrael a tieto veci. A to ešte vtedy nebolo, samozrejme. A toto všetko dole, tie jaskyne, sa používali vlastne ako zásobníky vody. Zachycovali dažďovú vodu, pretože tu nie je žiadny iný zdroj vody, iba tá dažďová. No a tento vytesaný kostol, alebo čo to je, on tomu hovorí monastery, ja neviem, čo to presne, aký je preklad. Tu sa pristavme, pretože vy viete dobre, že ja mám rád marketing a tu pri strihu som si všimol naľavo, všimnite si tie dve značky. Tá biela má šípku doľava a je tam napísané view, ako výhľad. No a predpokladám, že niekto prišiel až po tom, ako tam bola tá značka biela a pridal tam značku žltú, ktorá má šípku rovno a je tam napísané najlepší výhľad na svete. Z marketingového hľadiska nádhera. Že to používali ako... Má to veľkú históriu, pretože najskôr tam bol jedno náboženstvo, potom nejaké storočie, zase iné náboženstvo a naposledy to opustili nejakí beduíni alebo v roku 1960 niečo. Čiže zhruba vtedy, kedy k nám prišli Rusi, tak túto to zachytili a odišli z tohto chrámu. Inak, či je tu teplo? No je tu teplo jak v P. Je tu 32 stupňov, pečie tu jak blázon, takže zoberte si... Akože ja som čítal také usmernenia. Inak tam sú schody, aj týmto smerom, aj týmto vlastne nad tú monastery. Ja som čítal, akože chcel som si tu zaplatiť túr z Amánu. Nakoniec toto bola lepšia voľba. Ja som čítal podmienky, že určite si máte zobrať nejakú prikryvku hlavy, lebo tu dostanete úpal. Čiže minimálne šiltovka, ideálne klobúk, alebo toto, ak si to viete zaviazať, no ja to neviem, takže to mám teraz tak okolo krku, ale on to má tiež tak. A nemá žiadnu prikryvku hlavy, takže ale tak on je zvyknutý domáci, že hovoril mi ten typek hore, že toto je najlepší guide, akého som mohol dostať, že som veľmi lucky man, akože šťastný vec. Že mám tohto guida, pretože ten je proste akože najlepší. Keď už sme tu, ideme sa pozrieť dovnútra, nie? OK. Ja musím sa tam vyšplhať. To bude úplne najlepšie. Jak sa tam dostane? Počkaj, tuto si môžeme dať nohu možno. Ak sa nezdrbem. Niečo mi prasklo v nohe, ale som tu. How are you doing? Good. No. A môžeme ísť zase von. Dole možno komplikovanejšie ako hore. Raz, dva, tri. Ja vždy dostanem krč. No a tu začne presviečačka, aby som podporil nejakých ľudí. Teraz najnovšie som dostal info, že je to pre vdovy. OK. Welcome back. Hi. Hi. Rád si radšej sadol, aby som si niečo kúpil. Rada, keď pôjdete do Petry. No, ono nie je to tu úplne všetko lacné, hej. Napríklad to vstupné akože 50 dinárov, to je podľa mňa celkom dosť niečo ako 70 eur. Akože vstupné tu v takejto chudobnej krajine, wow. Ten guide stál 100 eur, 100 dinárov na vlastne, no, akože v úvodzovkách celý deň. Celú trasu hore dole. A ak budete chcieť, lebo je tu strašne veľa týchto šiatrov,
kde vám budú hovoriť, že podporte lokálnych ľudí, tak povedzte, že kúpite až po ceste naspäť. Lebo vy neviete, koľko ich tu je, hej. Ja som kúpil v prvom, hej, a potom 20 krát som musel povedať, že nie, ďakujem. Čiže vidíte si to až hore a po ceste naspäť, keď si to dobre premyslíte, popozeráte po ceste hore, tak po ceste dole si kúpite už to, čo ste si vybrali. Jo, a tam u toho predavača, ktorý vám je najsympatickejší, lebo vlastne úplne hore tam ti začne rozprávať o tých dvovách a tieto veci, no tak som si tam za 2 dináre kúpil magnetku, hej. Takže tak. No. To sú tie peniaze. A ináč to by som mohol. To si mohol jeden ukradnúť, ale to by som aj nespravil. Majú tu aj vody, juicy, dokonca na mnohých miestach aj na tomto sa dá platiť kartou. A čo sa týka vody, nebojte sa, dá sa kúpiť od dola až hore na každých 20 krokov. You see those yes. Are royal tombs. Akože tadeto, keď išiel so mnou ten somár, a on išiel úplne, že kopytom na poli, ty kokos tuto. A jak si hovorím, kámo, ty až ma tu vysypeš. Jejaj. Som sa tu dvakrát šmykol, skoro som sa zdigal. Takže ak pôjdete aj s guidom a on pôjde pred vami nejakou svojou rýchlosťou, on to tu veľmi dobre pozná. Takže len pekne choďte tak, ako si vy dôverujete, že idete, lebo ako nechcete sa zdigať na tých šutroch, že áno. Oni ho balia. Sa pýta, že jak sa volá. Aha. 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 Aha